Na knihydetstva.sk si veľmi vážime každé jedno zdieľanie a vážime si váš čas a preto po všetkom zhodnotení, keď sme hodnotili ľudí, alebo ľudia, ktorí nás zdieľali a koľkokrát nás zdieľali, tak sme prišli k veľmi, veľmi milým číslam. A preto sme sa rozhodli oceniť ešte dve z vás, prezrádzam už možno príliš veľa, dve z vás, ktoré nás zdieľali a komentovali najviac a teda najviac sa snažili upovedomiť okolie o tom, že nejaká takáto súťaž prebieha a nejaké knihydetstvo.sk existujú. A preto sme sa rozhodli oceniť pani Alenu Záchenskú, ktorej aspoň venujeme od nás takýto darček, čo je omalovánka pre deti z rozprávky Honný dinosaurus, alebo Dobrý dinosaurus u nás, ktorá je novinkou na trhu. A zároveň sme sa rozhodli oceniť pani Stanislavu Tokoliovú, dúfam, že to čítam správne, za jej zdieľania a nakoľko vieme, alebo sme zisťovali, že má dcerku, tak sme sa rozhodli, že jej venujeme túto omalovánku mini, ktorej sa určite každé dievčatko poteší. Takže toto sú ešte darčeky od nás, ktoré sme sa rozhodli darovať navyše, hoci v pravidlách súťaže neboli. A ja dúfam, že budete nás dielať aj naďalej nás sledovať, pretože píšeme pre vás nielen blog, ale pre vás zároveň robíme e-shop s najlepšími detskými knihami, pretože našim motom je naučme deti čítať, aby mohli lietať. Ďakujeme veľmi pekne a prajem vám pekný deň.